Plesová sezóna je nielen pre dospelých. Už aj tie najmenšie deti v materskej škole si zvykajú na tradíciu fašiangových zábav. Deti svoj karneval vnímajú inak ako dospelí a prípravu naň berú s najväčšou vážnosťou najmä ich rodičia. Pani Štivčeková, v akom štýle je pripravený dnešný karneval? V prvej triede sú samostatní, lebo to sú maličké detičky. Štvrtáci sa tiež rozhodli, že budú teda sami. No a my sme skúsili pokusne tento rok spojiť druhú a tretiu triedu. Myslím si, že má to svoje výhody a nevýhody. A v budúcnosti verím tomu, že sa to vylepší. Tento rok to máme s rodičmi, aby sa rodičia potešili popoludní, nie len dopoludnia, alebo deti oblečú do masiek a vlastne ich ani nevidia, tak aby mali z toho aj rodičia radosť. Fantasticky to urobili tento rok. Konečne urobili pre verejnosť, pre rodičov karneval, tak ako má byť. Spokojní sme celkom, páči sa nám. Všetko sa mi páčilo. Ako ste to popripravovali, súťaže, tance, páčilo sa mi to. Bola náročná príprava na dnešný karneval? Nie, nebola náročná, lebo sme požičali požičovni. Jednoduchá, veľmi jednoduchá. Kúpili sme jednu masku, dali pyžamo druhému a prišli. Viete čo, my sme boli chorí doma, takže my sme sa prišli pozrieť. My sme to už mali nachystané, hádam, vyše roka, takže nebola. Obliekli sme, čo sme mali doma. Úroveň masiek si myslím, že je vynikajúca. Rodičia sa snažili, aj pani učiteľky sa snažili, každá jedna sa obliekla do masky. Deti sú naozaj vyobliekané, krásne. Mne by tam ešte chýbalo trošičku oblečenie aj pre rodičov. Jeden pokus tu bol, ale verím tomu, že v budúcnosti budú aj rodičia v maskách. Ako jediný z rodičov ste oblečený v kostýme. Prečo si myslíte, že sa to u ostatných rodičov neujalo? Neviem, prečo by sa to nemalo ujať, môže sa to ujať, ale to je vec individuality. Proste sa treba zapojiť aj s deťmi. Tak. Materskú školu na Hradnej čaká v tomto roku významné výročie. Už 50 rokov slúži svojmu účelu. Ako sa pripravujete na pripomenutie si tohto výročia? V spolupráci so všetkými učiteľmi a možno aj s rodičmi by snáď bolo dobre si spomenúť, možno aspoň napísať pár slov do spravodaja Hradockého alebo aj do Liptova, pretože aspoň z rozprávania môjho ocka viem, že túto materskú školu postavili rodičia kedysi v akcii Z. Priamo v škôlke nebude žiadna oslava? Tak zatiaľ sme ešte o tom nerozprávali, lebo to výročie vychádza na začiatok apríla, ale v jednotlivých triedách budeme nacvičovať nejaké tančeky, tak snáď možno aj bude nejaká oslava. Toto jubilujúce predškolské zariadenie je na to, aby deti pripravilo pre život. Snáď aj skúsenosti zo svojho karnevalu zúžitkujú, keď budú ako dospelí účastníkmi podobných spoločenských podujatí. Lenka Moravčíková, Televízia Liptovský Hrádok.